Stredné odborné učilište pôšt a telekomunikácií sídli na triede SMP 104 v Košiciach. Je školou s celokrajskou pôsobnosťou v Košickom a Prešovskom kraji, ktorá ponúka svojim absolventom úplné stredné odborné vzdelanie s výučným listom a maturitným vysvedčením. V každom školskom roku škola otvára 5 štvoročných študijných odborov a 2 trojročné učebné odbory, pri ktorých je možnosť doplniť si vzdelanie v dennom dvojročnom nadstavbovom štúdiu ukončenom maturitnou skúškou. Najmä pre dievčatá je vhodný odbor poštový manipulant. Absolvent tohto odboru je schopný vykonávať prevádzkovo-ekonomické činnosti na poštách, sporiteľniach, bankách, poisťovniach a iných podnikoch štátneho a súkromného sektoru. Absolvent odboru mechanik elektrotechnik so zameraním na telekomunikačnú a zabezpečovaciu techniku je kvalifikovaný vykonávať samostatne práce v rôznych druhoch elektrotechnických činností od projektovania cez výrobu, opravy po montáž. Okrem týchto 2 študijných odborov škola ponúka štúdium v odbore technik informačných a komunikačných technológií v 3 zameraniach, a to telekomunikačné zariadenia, telekomunikačné služby a informačné komunikačné technológie. Podľa typu zamerania sa naši absolventi uplatnia v celej škále služieb súvisiacimi s telekomunikáciami od prvotného kontaktu so zákazníkom cez objednávku služieb, montáž a servis telefónov, telefónnych automatov, ústrední a mobilných telefónov. Najlepší absolventi sú pripravení aj na ďalšie štúdium na vysokých školách rôzneho zamerania. Škola je hrdá na tých, ktorí toto štúdium buď v bakalárskej či inžinierskej forme ukončili. Škola ponúka aj štúdium v 2 trojročných odboroch: manipulant poštovej prevádzky a prepravy, ktorého absolvent je kvalifikovaným pracovníkom pošty. Druhým trojročným odborom je spojový mechanik, ktorý vykonáva práce súvisiace so stavbou, technickou prevádzkou a údržbou oznamovacích sietí, rozvodov, zriaďovaním účastníckych telefónnych staníc. Súčasťou komplexu Stredného odborného učilišťa pôšt a telekomunikácií sú i dielne praktického vyučovania, v ktorých žiaci nadobúdajú manuálne zručnosti a rozvíjajú svoje teoretické vedomosti o praktické skúsenosti. V technických dielňach majú možnosť žiaci pracovať s rôznymi meracími prístrojmi, a to tak analogovými, ako aj digitálnymi, napríklad zameriavanie satelitného signálu, oprava rôznych spotrebičov, inštalácia zabezpečovacích zariadení. Veľký dôraz kladie škola na využívanie netradičných foriem výučby a hľadanie spôsobov, ako priblížiť tieto techniky mladým ľuďom, hlavne dievčatám. Súčasťou praktickej výučby prevádzkových odborov je priama prax na jednotlivých poštách. Inováciou týchto odborov bolo do ich učebných osnov zaradené účtovníctvo a bankovníctvo. Tým sa rozšírila možnosť uplatnenia týchto absolventov v bankovníctve a súkromnom sektore. Absolventi nadobúdajú základy jednoduchého i podvojného účtovníctva, ale tiež písania a spracovávania zmluv, denníkov a podobne. Vybavenie školy je na vysokej úrovni. Okrem klasických učební absolvujú žiaci výučbu v odborných učebniach. K dispozícii máme fyzikálne a elektrotechnické laboratórium, 3 učebne výpočtovej techniky s možnosťou využívania internetu, odbornú učebňu slovenského jazyka a literatúry, školskú knižnicu, 2 telocvične, posilňovňu, školskú klubovňu a ďalšie priestory, ktoré môžu žiaci využívať aj na bohatú mimoškolskú činnosť. Súčasťou školy je domov mládeže s ubytovaním v 2- a 3-lôžkových izbách a školská jedáleň, ktorú využívame aj na kultúrno-spoločenské podujatia ako imatrikulácia pre prvákov, stúžkové slávnosti, diskotéky. Súčasťou výučby sú pravidelné návštevy koncertov, divadelných predstavení, výstav a exkurzie. Na každom poschodí je spoločenská miestnosť vybavená televízorom a kuchynka. Žiaci majú k dispozícii svoj klub vybavený videom, televízorom, biliardovým stolom a inými spoločenskými hrami. Naše Stredné odborné učilište pôšt a telekomunikácií
Patrí svojou záujmovou činnosťou a úspechmi žiakov v rôznych regionálnych, krajských a celoslovenských súťažiach a olympiádach dlhodobo medzi najlepšie školy. Potvrdzuje to každoročne účasť žiakov v stredoškolskej odbornej činnosti, v súťaži Zenit, v mikroelektronike, na festivale vedy a techniky Amavet, v športových súťažiach a rôznych prírodovedných a jazykových olympiádach. Naši žiaci ako víťazi týchto súťaží reprezentujú našu školu, mesto, Košický kraj i Slovenskú republiku. Medzi takýchto absolventov patrí napríklad Gabriel Štark, ktorý bol v roku 2005 ocenený ministrom školstva Slovenskej republiky pamätným listom svätého Gorazda ako vzorný reprezentant Slovenskej republiky na festivale vedy a techniky v Drážďanoch, Budapešti a Santiagu de Chile. Každý absolvent školy vie využívať výpočtovú techniku a komunikovať v jednom, respektíve dvoch svetových jazykoch, v angličtine, nemčine a francúzštine. Končiace ročníky majú možnosť pracovať na živom pracovisku vo firme Molex v Kechnici, kde priamo v prevádzke nadobúdajú pracovné návyky. Okrem toho sa naši absolventi osvedčili aj ako údržbári telekomunikačných zariadení, ale tiež i ako správcovia či realizátori dátových telekomunikačných a v poslednej dobe i mobilných sietí. Stretneme sa s nimi tiež v rôznych elektro- a telekomunikačných, výpočtových či mobilných predajniach.